No, tak dneska som ti dokončil z tej severnej strany. Len táto rina je naprde, ona je naklonená na tú druhú stranu. Idem to musieť vyčistiť a snažiť sa nejako opraviť, neviem, či to pôjde. To je hovada, debil, na ní to nedokážali opraviť. Čo pozeráš, starka moja, čo? Čo hovoríš? To je dobre. Jedno jabko ti ešte vysiel tam a pár citrónových. Nesvenú, že tu mraz už bol dvakrát po 7 stupňov, po minus 7 stupňov. No vidíš, tu sú naši susedia Atlas, šívavci, zavšívavení, na strany. No, a toto je to posledné, čo som spravil. Nebočka už tu nemáš. A tam je firma Brončík. Kurvenci.